E-shop Gymbeam.sk má pre vás v októbri kopec noviniek. Pred večerným tréningom skúste Proamino bez stimulantov. Unikátny komplex 9 aminokyselín a 6 vitamínov, ktoré vyživujú, regenerujú a chránia svalovú hmotu. Dámy, nenechajte si uísť Marine Beauty z rady Beast Pink, morský kolagén v kapsuliach, ktorý je obohatený o kyselinu hyalurónovú, vitamíny a minerály. Tento komplex sa nepostará len o zdravie kĺbov a kostí, ale aj o krásu a pevnosť vašich vlasov, nechtov a pokožky. V našej ponuke odteraz nájdete aj zmes na prípravu chrumkavého proteínového chlebíka. Je vegánsky a obohatený o proteín z hrachu a pšenice, vďaka čomu má vysoký podiel bielkovín a vlákniny. A neostaneme len pri pečení chleba. Pripravte si krémovú domácu zmrzlinu s 50% podielom bielkovín a nízkym obsahom cukru. Ste tým, jahoda, vanilka alebo čokoláda. A je toho oveľa viac. Pozrite si novinky na Gymbeam.sk, e-shope s progresívnymi potravinami.